S futbalom som začínal v futbalovej škole DUPO pri pánovi Polákovi v Rožňave. Neskôr som pokračoval pri mladších žiakoch v Komlovej Teplici. Po dovršení dorastenského veku som začal hrávať v doraste v Štítniku, kde až na jednu sezónu, ktorú som dohral v rožňavskom doraste, som mal striedavé štarty za dorast aj za Ačko, štvrtoligové. Po dovršení 18. roku som bol na krátkom hosťovaní Krásnej Horke a momentálne pôsobím už tretiu sezónu v mužstve Rudnej, kde je výborné futbalové zázemie a s dobrou partiou, takže som tam veľmi spokojný. Vystrelal som takmer všetky posty od útočníka cez obrancu. Momentálne hrávam na poste ľavého obrancu, na ktorom sa mi najviac darí. V družstve sa mi najviac darí spolupracovať s stoperským kolegom Robom Jakabom, ktorý mi so svojimi skúsenosťami veľmi pomáha a dedikuje ma. Do odvetnej časti si prajem, nielen ja, ale celé mužstvo, aby sme skončili do toho 3. miesta. Je tam síce veľký bodový skok medzi nami a prvými 3, ale chceme sa pokúsiť ich dobehnúť a umiestniť sa do toho 3. miesta.